Pojďme pri ďalšom diele. Prvý diel z našej série, ani tak, neviem, či toto bude séria. Len jedno také video. A čo spočíva? Máme tu program The Element. Je to program podobný The Powder Toy. Ak nepoznáte, tak vám to vysvetlím. Máte tu rôzne elementy, veci, všetko, čo chcete. A môžete to jednoducho pokladať, práčky sú z toho a také. A jednoducho správa sa to ako v reálnom živote, čiže napríklad môžeme spraviť takéto niečo. Tak to si dáme. To bude taká nádoba, do toho nasypem gunpowder, čiže puštý prach. Čo tak malinko, hodne chceme. Tak. Teraz to prikryjeme rozbuškou, alebo čo to je? Zápalnou šnúrou. A teraz ešte viete, čo zostane? Oheň. A je to. Keď vidíte, premenilo sa to na piesok, ako náhle sa to steplí, tak sa to premení na sklo. Steplí. To slovo. Toto je asi nejaká stena z piesku, keď sa to celé takto rozpadne na piesok. No. Ďalšie, čo môžeme spraviť, môžeme uvariť polievku. Dajme si, že... Ne! Čo som to dal? Vlastný olej. Vyzeralo to tak. Čiže... Wow, toto nebude zničiteľné. Ani nemusí. Tak, poklopíme to. Dáme tam reďkvičku, nech máme reďkvičku. Takto 2 reďkvičky. Nebojte sa. A teraz na to dáme, že water, kubík water. Tak, rastie reďkvička, redkvička vyrástí. Redkvička vyrástí. Tak, to mi stačilo redkvičky, protože ešte trošku polejeme. Takže musíme to zaliať tak, aby akože to vyzeralo, že pláve, víš. Fúha. Dobre, nebude z toho redkvička, bude z toho koflík, ne teda polievka, bude z toho koflík. Čiže zaberieme blato a posypeme to blatom, jak sa patrí. Jak správny záhradkár Izidor. To ide malinko, tam to musíme takto dať. Tak, posypeme to blatom. A viete, čo je na to najväčšia sranda? Je keď sa na to celé nepáči. Môžete to jednoducho celé zbloknúť. Tak, a zase sa to mení na piesok a na sklo, to čo je? To všetko je z piesku? Pardon, mám trošku, jak sa hovorí, zapchatý nos. Keď tak, si ho poďme vysvrkať. No, zatiaľ som budem sypať takto olej. Tak, nalejeme ten olej. Počkajte, teď som späť. No, olej je ustálený. Trošku ho tam dáme. A uvidíme, či je aj ten zápalný. Fire. Dáme napríklad sol. Tak, urobíme si slanú vodu. Teraz celé zalejeme dúškom vody. Vzniká nám slaná voda. Vidíte tam. Úplne na vrchu také trošku inej farby je slaná voda. Takže... Chceli ste vždycky vedieť, čo sa stane, keď dáte piesok do vody. Aj keď väčšina to vás to už asi vie, lebo ste boli príbory. Ale ja vám to tu nádorne ukážem. Vznikne blato! Alebo hovno.
Nad tým sa dá polemizovať. Ale trošku prežilo. A teraz dáme ešte raz soľ. Pár dúškov soli. Aj tu som dal. Tu dole dáme tak, aby sa nepovedalo. No a máme pár dúškov soli. Fíha, to ale... To sme sa neučili na fyzike, že... Či na chémii, že to toľko to vydrží. To by malo mať nejaký bod rozpustnosti, či jak sa to volá. No skvapalňuj, či... Vyparuj. A teraz na vrch nalejeme acid. Také čudné. On nič nerobí. Prikryjeme to sklom. Tak, výborne. Tak. A mám napadne, kde to spravíme? Ľudia gentlemani, dáme to takto, že... Ne acid, ale plant. 2 megaplanty. A ideme tak, že aká fuka. Ideme to celé zaplantovať a potom to podpalíme jednou malou iskričkou. Tak to by mohlo stačiť. Celé toto je rastlina. Lenže my teraz spravíme takúto vec. Tak. A jednou molekulou ohňa to celé zapálime. Dá sa to vôbec? Dá sa to? Tak, dá sa to. Ale čo sa stane, keď príde Superman, voda a zahubí to tu. Začne sa vyparovať. Lenže do Supermana vodu naložíme toľkoto plantov a to už tak ľahko nezahubíš, ty oheň. Ale čo keď sa stane, že oheň sa bude rozširovať? A rozširovať. Vznikla nám Ázia. Rastlinka žije a skapala. To je jedno, rastlinka skapala. Tak, chlapu rastlinie všade nech žijú. V tomto meste to žije. Ale ne, ešte raz. Teraz sa trošku budem pohrávať s magmou. Tak dáme magmu. A dole si dáme C4. Bum. Samé C4. A dovnútra dáme C4++. Tak, a teraz na to celé máme Airboom, ktorú si tam vytvorili, je to nejaká debilina. Ale dokážem si robiť toto. Čiže my sa môžeme napríklad zahrať na takéhoto plantovrhača. Tak si dáme 3 planty. A urobíme taký kolobežník. Sa takto trošku vyrastie. A preto v podstate do nekonečna, až keď sa všetká tá voda nevidí, lebo tu sa ale vyparí. A ide hore. Neviem, či aj ten vyparí.
Vyparí... nie. Tiež to skvapalne áno. Možno blbé, že oni sa tam všetci zastavia a potom už žiadne nepôjde na ňu. Je tam hodne. Tak, teraz robíme takýto kolobeh vody. Designate in California. A teraz robíme, že Airboom. Musím sa prebiť cez tie várky vody. Áno! Yes! Zničené planty. No, čo budeme robiť ďalej? Máme skúsim mravcov. Mravenčiári. Zvedavé, či budú žiť v harmónii s termitmi. Ale, toto môžeme vyskúšať neskôr, ak sa vám bude páčiť, lebo ešte moc to neviem. Čo sme to spravili? Čo sme to za ľudia? No. Žijete v harmónii s termitmi? Vyzerá to, že áno. Vidíte, aké pekné mravenisko si robia stavenisko. Tak nemôže byť viac poschodový panelák. Bude rozdelený na mravcov, termitov, mravcov a termitov. Termiti? Tak, to nádhera, úplne na vrch. A ešte čerešnička na torte. Zabíjač hmyzu. Moc tomu nedal. Tak, to by mohlo stačiť. Oni tam budú postupne padať do toho. Na tej počítačovej verzii sa dajú robiť aj také veci, ako je elektráň a tak ďalej, čiže to si určite tiež niekedy natočím, že ešte s tým moc dobre neviem robiť. Stiahol som to včera. Tak, máme zahubený hmyz. A teraz ideme zabiť. To, čo zabíja hmyz. Akože dá sa to ničiť tak, že to dá toľko insektu, že to už nedokáže zničiť. Do útoku, komáre! Komáre do toho! Mravce do toho! Troops are ready for battle. To je mi ale zaujímavá správa. Zahub ho! Mravce, tých je tu málo. Padajte! Jedna hrubá várka. Takto dole várka. Zase vyjde. Tak už to skoro je zahubené. Ale nie, volajú pofily. A celé toto disko je zničené. Toto už asi nezničia. Ešte pár moskytos tu je hore. Los moskytos. Ešte pár ich prežilo. Ešte jeden. To bol nezničiteľný, normálne, že Spider-Man. Spektakulárny Vepšoman. Tak. Kopu Insect Killer. A vy to bude, dá sa to spáliť? Nedá. Dá sa to odpáliť? Nedá. Dá sa to zelektrizovať? Nedá. Dá sa to airboomovať? To sa dá.
No. Teraz vyšlíme niečo veľmi pekné. Šuter. Takto, kopu šutru. A keď viete, tak v šutri sa nachádza aj uhlie. Kopu uhlia, tak, kopu uhlia. Tak, a toto. Tak, čakajte, teraz nám to bolo ešte reálnejšie. Prikryjeme blatom, samozrejme, ako ináč. To musíme prikryť blatom. A aby to bolo ešte reálnejšie, tak na spodok dáme lávu. Tá sa na to nezmestí, hergot. Takto jednoducho celé odpálime. Čo to je štvorka. Teraz si sa tu dá niekde oheň. Nedá, čiže to je celé na prd. No to by bolo všetko z tohoto diela asi. Ak sa vám video páčilo, dajte like a napíšte, či chcete ďalšie diely z tejto série. Ak sa vám video nepáčilo, tak dajte dislike a napíšte mi, prečo ste dali dislike, aby som sa mohol zlepšiť. A chuchmavý nos není dôvod pre dislike. To by bolo všetko z tohoto videa a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.